My stojíme ho při Šprivi, do Chešebusu, a Šprivia běží ze Skorné Vůžice do Dolné Vůžice přes Srežnou Vůžicu a až do Balinja. A to je také za mě symbol za Šarský sejm. Mimo toho já se ho ráda také tergám lipové kvíšonky v náležu za té abo salát. A jo, ten Šarský sejm, já by se žiceva, až se veľa ľuží obžilio na tom uzvoľovaniu, to sú priedne celosárske veľby a veľby sú demokratické a každý má svoj gvoz, veľmi možno jen vytedáš. To mám za vegin vážne, to je priedne demokratické celosárske veľby. A v Bramborske sme to už raz smieli, také krajine na krajnej runine, takú veľbu do Bramborské je Sárské rády a to je vegin, ktorý funkcionirovalo. Ja mogu jano pozbužovať, se zapísaš do veľovského zapisa a uzveliš tam kandidátu do Sárského sejma. Tak vône šiežišťo vížim ja v tom, až se ten Sárský sejm dajo nepevra sam živa zamežné demokratické struktúry. Mimo toho to nebe šlo, to je ten základ živa. A ja mením, to bude chvíľku tráž, pieri, ak se te struktúre namekajú, ale tebe se dejali v tým prednym veľbným casu, v tým prednym legislatúrnym casu by se to dejalo namekáš te struktúre. A te sú vážne, aby serské ľudia mieli dovieru do Sárskeho sejma a také šikné partnerie, se s ktorými Sárský sejm pen bužo hromaže žijováš. To je také vegin vážne.